Čaute, teraz je akurát tesne po rozbalovaní darčekov, pretože my rozbalujeme darčeky 25. ráno, tak my sme ich akurát teraz rozbalovali. Tak idem natočiť akurát unboxing, takže čaute. Ako som teda už asi povedala, tak my darčeky rozbalujeme 25. ráno a ja dostala pár super vecí a chcem vám ich ukázať. Takže máme tu unboxing vianočných darčekov. Takže taký môj prvý darček, tu máme, dajme tomu, takáto knižka nejaká, že testy pre kamošky. Dúfam, že všetko o mne, tu je napríklad nejaké, že tu sa podpíš a neviem čo, tak to nejako to vyzerá potom. A tu mám možno vlastne pre viac ako 100 kvízov a otázok pre najlepšie kamarátky. Využijem. Potom tu máme knihu Dcera strácených bohov. Ja veľmi rada čítam a moja najľúbenejšia literatúra, alebo teda na čítanie, je o gréckych a rímskych bohoch. Potom keď mi niekedy stretnete a chcete mi dať nejaký darček, tak knižka o rímskych alebo gréckych bohoch. Ďakujem. Takže teda Dcera strácených bohov. Vyzerá to celkom dobre. Potom tu máme takúto ozdobu formu na sviečku. Vlastne takto. Čiže tam bude tá klasická guličkovaná sviečka. Tešme sa všetci, bratia a sestry. Položím sem zase. Potom tu máme ďalšiu formu na sviečku. Vlastne to nevadí. Ale to je takáto, ako keby papírová loďka. Sem to nalejeme asi. Takto. Loďka. Položíme si sem. Tak to. A už sa dostávam k tomu najlepšiemu. Potom tu máme teda takúto mega supíš kotočku. Vlastne farebnú, pozrite sa. Ona je začne super tak. A že teraz proste, že žltá, že rúžová, že modrá. Vlastne sa môžem potom aj takto natáčať vlastne, že ahojte, dúfam, že ma vidíte na modro. Tak takúto super kocočku, dám ju naspäť, nech sa nerozbije. Mi sa strašne páči. A takúto mikinku som pekne dostala. Používame na sebe. A teraz sú najlepšie nové slúchatka. A na tieto slúchatka unboxing bude špeciálne video. Takže počkajte si na unboxing slúchatiek a potom, aby ste vedeli, tak vlastne, keď tuto máte farby, takto, takéto farby tuto máte, tak ja mám asi toto, že biela. Tak čaute! Samina